Právne sa nevyjadrovať, na to sú odborníci, ale z hľadiska mňa ako brata a aj príslušníka Hasičského záchranného zboru s tým, že robíme proste pre ľudí veľa, je pre mňa nepochopiteľné, ako koná takýto človek, ktorý zabil reálne 2 ľudí. A čo sa týka rodín, však je to, každý, kto to zažil, si vie zvrátiť späť veci a povedať si, že je to hrozné pre tých ľudí. Keď mladá matka zostane s 2 deťmi v podnajme v nejakom byte a robí všetko preto, aby tie deti nejakým spôsobom vychovala, je to šialené. Hej. Takže za mňa bojujeme, snažíme sa nejakým spôsobom, aby aspoň tie rodiny boli nejakým spôsobom trošku šťastnejšie, aby aspoň vedeli sme prekonať nejaké tie chvíle, ktoré nás vždy čakajú, či pred súdom, po súde, na výročie, keď ideme do cintorína, proste je to ťažké. Nebudem sa k tomuto vyjadrovať, pokiaľ bude súdny proces. Dobre, nechcem, aby sa to už tak či tak boli nejaké tie závery vynesené, čo neboli, tak ja som v podstate jediný tam bol, čo to videl, zažil na vlastnú. Nebudem sa k tomu teraz vyjadrovať, fakt nechcem ovplyvňovať ani poburovať ľudí, ani nejak. Proste však súdny proces to ukáže. Problém je v tom, že trestný poriadok jednoznačne, nepochybne a slovíčkom musí obsahovať, stanovuje obsahové náležitosti obžaloby. Toto sa nestalo, v danom prípade bola vyhotovená skrátená obžaloba s argumentáciou, že išlo o skrátené vyšetrovanie, čo nie je pravda. Táto otázka má dopad na obhajobu obžalovaného, pretože nevie sa vyjadriť k tomu, čo prokurátor navrhuje, akými právnymi úvahami sa spravoval pri vyhotovovaní obžaloby. Práve bolo odročené preto, aby sa vyriešili tieto závažné procesné otázky, ktoré som dnes naznačil.